Já bych se předem zeptal na takovou obligátní, jak byste zhodnotil dnešní utkání? Tak prehrali sme, to znamená, že spokojní samozrejme nie sme. Prišli sme sem, chceli sme vyhrať, pretože sme už dvakrát prehrali sme 5-2 pomerne jasne. Chceli sme to odčiniť, myslím, že sme boli dobre pripravení na ten zápas, ale jednoducho dostali sme dva zlepené góly hneď v úvode, si myslím, že sme mali návrh z začiatku, ale tie góly nás pribrzdili, tam sme narobili potom ďalšie chyby v ďalšej časti hry. V tretej sme sa snažili forčekovať, snažili sme sa do toho všetko dať, ale iba podarilo sa nám len skorigovať výsledok. Myslím, že keď zoberieme to objektívne, tak Šumperk tou taktickou disciplínou, dobrou organizáciou hry a jedným spoločným cieľom vyhrať ten zápas, miestami a dobrou deštrukciou, zaslúžene ten zápas vyhral. Co chybělo hlavně tedy v úvodu k tomu, abyste nějaký ten gól dali v té ofenzivní činnosti? Myslím, že hovorím, do toho prvého gólu sme boli lepším tímom, mali sme optickú prevahu. Keby sme my dali ten gól, keby sa nám podarilo dať taký gól, takisto, aký sme dostali, tak tiež by nás to nakoplo a tiež by nás to dostali hore. To znamená, že ten prvý gól bol veľmi dôležitý pre ďalší priebeh zápasu. Jednoznačne ten zápas to ukázal. Co jste hráčům říkal o první přestávce, protože vy jste vlastně ty góly dostali, dá se říct, do kabiny oba dva, slepený nějakých 4 minuty před koncem třetiny. Na co ste upozorňoval? Tak aby sme si na také situácie dávali pozor jednoznačne, aby sme takýmto spôsobom neprepadávali, hlavne pri tom druhom góle. Jednak aj pri prvom zlou organizáciou v obrannom pásme, v tom druhom góle tam bolo prečíslenie, kde sme supera pustili hneď na začiatku do prečíslenia po prvom góle. To sú chyby, ktoré sú dneska trestané. Druhá vec je, že my sme také príležitosti nevyužili. Ale o tom je hokej, hra sa to na góly. Závěru vy jste snížili na 2 góly ještě nějakou necelou minutu před koncem, vzal jste si oddechový čas, setvičili jste tam, nebo vymýšleli jste tam něco, jak rychle ještě zkusit střelit třetí gól? Samozrejme, tak keď nám padne taký druhý gól, padlo to neskoro celé, keby sme dali skoro tie góly, zápas by bol otvorenejší, stále sa dá niečo. Ja verím do poslednej sekundy, že sa ten zápas dá vyhrať. To znamená, že dali sme tam druhý gól, bolo tam 35 sekúnd do konca, prečo to neskúsiť? Zázraky sa dejú, prečo sa o ne nepobiť? Prečo sa prizerať, to znamená, vyskúšali sme to. Áno, a bola tam žrťka, mohlo to byť zaujímavé. Myslím, že sa gól dá dať aj za 7 sekúnd. Tak jo, díky moc a ať se daří.